Jano, dneska sa nám dostala informácia, že si sa rozhodol o podpise kontraktu s Spartakom Trnava. Ako vidíš ďalej svoju budúcnosť a čo rozhodlo pre tento krok? Tak rozhodlo, myslím si, že ľudia, fanúšikovia, manažment klubu, všetci ako si priali, aby som to ešte 2 roky odohral, a tak som sa teda rozhodol pre tento krok a uvidíme, čo bude zase v lete. Takže som rád, že som tu a tak to je veľmi. Môžeš prezradiť teraz už, keď je vymalované, že asi aké kluby o teba stáli a pred kým si dal prednosť Spartaku Trnava? Tak ako takto, ja hovorím, bolo tam veľa klubov, a či už z Polska, bolo tam záujem zo Španielska, ale bolo tam aj z Ameriky záujem, fakt bolo tam toho veľa, len išlo o to, že všetky tie kluby vedeli, že mi končí zmluva a chceli to spraviť tak nejak, aby z toho klubu nič nedostal, ja som bol proti tomu a tým pádom dosť klubov od toho potom padlo, lebo museli zaplatiť nejaké peniaze, ktoré by nechceli dať, a nakoniec tam bola akoby v reále najviac tá Polska. Dobre, my ti poprajeme veľa šťastia do novej sezóny, alebo teda do novej polsezóny a dúfam, že sa ti bude Spartak dariť. Ďakujem pekne. Dobre, díky.